Čaute, ďalšom videjku. Dneska som tu s môjim sparingom a kamošom Johnnym. No a čo k tomu povedať? Toto videjko sme vlastne začali točiť na podnet toho, čo sa tu všetko okolo deje, ten koronavírus, tá karanténa a všetko to ostatné. Čo ty na to hovoríš? No, je to také, že teraz väčšinou na tých sociálnych sieťach sa také, dá sa povedať, individuá objavujú, ktoré zožrali celú múdrosť sveta, sú zrazu odborníci na všetko, čo sa týka stravy, tréningov a podobné. Sám dobre vie, že väčšina tých pseudo-trénerov vlastne ponúkajú nejaký ten tréningový plán na doma a podobné za ceny, ako rozumiem, že tým trénerom vlastne teraz ako keď taká situácia vlastne, že nemajú nejaký ten príjem, tak sa snažia ako keby prežiť, ale je to vždy na úkor, dá sa povedať, neznalých ľudí, ktorí vôbec nevedia, chcú nejakým spôsobom buď schudnúť alebo nabrať svaly, tak sa chytajú všelijaké možnosti a samozrejme takéto, dá sa povedať, služby, ktoré sú ohodné, ponúkajú, tak potom to tak aj vyzerá. Presne tak, takže na základe toho, že tu máme tie obmedzenia, že tu je karanténa, že nám pozatvárali všetky fitka, všetko, tak sa nám tu na sociálnych sieťach vyplavila kopa, povedal by som, že sračiek a trénerov typu, že mám frajerku, čo vyzerá jak zvonár Matky Božej a ja vážim 60 kg a mám brúšaky a tancujeme spolu na TikToku. Jak úplné bukvice. No a vlastne takíto ľudia začínajú robiť online tréningy, online tréningové plány a tak. To je taká, že jedna kategória. A ja by som povedal vlastne hneď na začiatok, že človek, ktorý jednoducho si kúpi tréningový plán na doma s vlastnou váhou, tak to musí byť úplný blbec, tupec a hlavne úplne extrémne lenivý človek a kúpi si to len preto, aby akože kvázi sa povedalo, že on si kúpil nejaký tréningový plán a že niečo doma robí. Vlastne nedáva to absolútne žiaden zmysel, pretože keby si dal len na YouTube alebo na Google tréningový plán na doma, tak ti tam vyhodí milión cvikov s vlastnou váhou, milión videí, ako to robiť pre úplných začiatočníkov, že pak tomu nič nepotrebuješ a ty jednoducho si ochotný dať za tréningový plán na doma 40-50 eur a nespravil to jeden z mojich známych alebo jedna z mojich známych, ale spravila to jednoducho kopa ľudí, ktorých aj ja osobne poznám a je mi ich strašne ľúto. Čo by si k tomu povedal? Je to podľa mňa násmech, ale zase na druhú stranu, keď toto všetko berem do úvahy, tak bohužiaľ, ako som spomínal aj predtým, vlastne tí ľudia sa hľadajú, oni potrebujú nejakú pomoc. A dá sa povedať, tréner není len o tom, že ti spraví tréningový plán, stravu a podobne, ale je to svojím spôsobom aj terapeut. Čiže oni sa nejakým spôsobom opúšťajú, dajme tomu, že pribrali a podobne a snažia sa to nejakým spôsobom veľmi rýchlo ako keby napraviť, ale neuvedomujú si to, že proste jednoducho ten pseudotréner alebo ten kvázi odborník vlastne istým spôsobom proste ich jednoducho zlou cestou navedie a nemá to žiaden efekt. Tí ľudia vlastne sa v tom hľadajú a nevedia si uvedomiť to, čo presne si povedal, že jednoducho keď Google alebo po prípade na YouTube si dajú vyhľadať, tak im fakt, že milión týchto workoutov na doma vlastne nájde. Takže je to také, že oni ako keby tí tréneri vlastne na sprostosti ľudí zarobia, alebo teda chcú zarobiť. A každý normálny človek, ktorý sa trošku aspoň v tom vyzná, tak vie, že sa to dá aj úplne iným spôsobom, inou formou proste riešiť. Presne tak, ako hovoríš, že oni chcú na vás zarobiť a na vás aj zarábajú, pekne na vás rížu, pretože taký plán je len skopírujú to, pošlú to 10-20 ľuďom a majú jednoducho zarobené. Ale väčšina tým trénerom je úplne jedno, že či si nejaký začiatočník pokročili alebo kto si čo si. A jednoducho jeden plán pre všetkých. No a to sú presne tie typy ľudí, čo rok alebo dva roky cvičí a hovorí, že potrebujem motiváciu, že kde hľadáš motiváciu na to, aby si cvičil a podobné sračky. Ja hovorím, že motivácia je pre sračov. Jednoducho, keď niečo chceš dokázať, tak to dokážeš aj za cenu
milión prekážok, jednoducho keď to chceš, tak to spravíš. Či už máš doma 3 deti, či si mamka na materskej, či si foter s dvoma deckami, či jednoducho máš ťažkú robotu, nemáš ťažkú robotu, máš ľahkú robotu. Proste keď niečo chceš dokázať, tak to dokážeš a nepotrebuješ na to nejakú motiváciu, pretože motivácia to je len, to sú len emócie, ktoré v tebe nastávajú, keď si pozrieš nejaké motivačné video, napríklad moje. Presne tak, ja napríklad osobne, ja ani tú motiváciu nepotrebujem, lebo strašne veľa týchto fitness scény vlastne ľudí, či už pridáva nejaké, dajme tomu, motivačné citáty, čo sa úplne smejem, poprípadne nejaké videá alebo podobné, a ešte tam to taký popíš, že motivácia na dnes pre vás a podobné, proste človek, ktorý chce niečo dokázať, tak on nepotrebuje tú motiváciu. Tá motivácia, ten hnací motor je on sám, lebo jednoducho chce niečo dokázať a ostatné veci ma nezaujímajú. Ja nemusím proste na to, aby som mal chuť proste dať dobrý tréning alebo ísť cvičiť. Ja nepotrebujem si predtým pozrieť nejaké video, dáme tomu Kolemana, aby som sa namotivoval. Proste chcem ísť a chcem proste si odmakať brutálne a proste týmto hasne. Ja nepotrebujem proste každým ľuďom proste dávať nejaké motivačné statusy, citáty, never give up a nevzdávaj sa, chod si za svojím snom a podobne. To sú proste len rečičky okolo, proste to je, aspoň to je môj názor, proste je to podľa mňa trápas proste. Presne ako hovoríš, a online coaching, fakt, že online coaching od nejakých skutočne dobrých trénerov, aj trénerov, čo trénujú lifterov a čo robia plány tréningové pre najlepších lifterov na svete a proste pre tí najväčší guru, čo robia online tréningy, tak oni to robia pre ľudí, ktorí už majú tie začiatočnícke fázy odmakané a majú odmakané tak 3-4 roky a tí online tréneri sú si vedomí toho, čo ten ich klient dokáže, ale povedzme si napríklad, jak to robí Aleš Lámka, za čo veľa ľudí dosť hejtovalo, že jednoducho nastaví online tréning pre úplných začiatočníkov a dá im robiť cviky, ako sú mŕtvy ťah, hento, tamto, ale on tých ľudí reálne v živote nikdy nevidel a preto tak strašne veľa ľudí aj on dojebe a je to hlavne kvôli tomu, že ten človek si neprešiel žiadnou diagnostikou. Ty nevieš, čo on je schopný, aký on má pohybový aparát, akú má mobilitu, ty si ho nikdy nevedel a tak. Preto online tréning, bez toho, aby si toho človeka raz videl alebo aby neprešiel nejakou tvojou diagnostikou, aj keď myslím, že jedno stretnutie na to určite nestačí, ale jednoducho online tréning pre úplných začiatočníkov, pre ľudí, čo začínajú cvičiť, tak to je jednoducho absolútny nezmysel podľa mňa. Absolútny. Presne tak, jak hovoríš. Je iné určite, keď ten daný dotyčný človek už má niečo za sebou, či už nejaké súťaže alebo nejakú tú prax v rámci rokov, či už cvičenia alebo stravy. A je úplne, ale fakt, že diametrálny rozdiel, keď je nejaký online coaching, vlastne cvičenca, ktorý len začína. Jednoducho proste ty musíš vidieť, že aké on má návyky, lebo ten človek musí v prvom rade úplne ako keby prehodnotiť ten pohľad na tú vec. Proste musí úplne inak začať rozmýšľať, lebo není to len také ľahké, že áno, od zajtra idem do kalorického deficitu a podobne, keď ten človek, dajme tomu, má 28 rokov, 27 rokov z toho proste žral junk foody, blbosti, nemá tie ako keby tie stravovacie návyky a podobne, takže to je pre toho človeka je to oveľa ťažšie. A není to len tak ľahké, takže a väčšinou tí ľudia, aj keď začnú, tak potom po nejakom čase vlastne už nemajú motiváciu a proste tak či tak sa dostanú zase do toho bodu ako predtým. Takže určite, keď je to nejaký online coaching, tak už pre niekoho, ktorý už má niečo za sebou, hej, čiže už vie sa v tom obracať a podobne. A tie detaily, keď sa bavíme už o nejakej súťaži a podobne, tie sa dajú ešte nejakým spôsobom vyšperkovať, ale pre úplného začiatočníka online coaching, to je o ničom. Presne tak. Takže pokiaľ necvičíš 2-3 roky a fakt necvičíš nejakú online prípravu od nejakého guru, ktorý jednoducho za tebou nemôže chodiť a nemá na to čas a že sa nepripravuješ na nejakú fakt súťaž v kulturistike alebo tak a si nejaký len začiatočník, tak ti hovorím na rovinu, že online coaching, to sú vyhodené peniaze, že je to nezmysel a jediné, čo sa ti stane, že keď budeš rok trénovať podľa nejakého online coachingu, tak jediné, čo sa stane, je to, že sa dodrbeš. No a to je len taký akoby začiatok, čo sme chceli rozobrať, že vlastne tie online tréningy a online coaching a všetko, čo sa tejto karantény týka, pretože ľudia nemôžu cvičiť,
teda vo fitke, tak vymýšľajú somariny doma. No a ďalšia taká vec je, že strašne extrémne sa tu rozbehlo trénovanie, tréningové plány a podobné veci, ale od jakých ľudí? No sú to násťroční ľudia, čo znamená, že 15, 16, 17, 18, 19 rokov, alebo dokonca aj niektorí 20-roční ľudia. A takíto ľudia začínajú robiť tréningové plány, jedálničky a podobné veci. No dobre, poďme sa na to pozrieť z toho hľadiska, že čo je na tom pozitívne. Dobre, tak keď máš 16, 17 rokov, máš za sebou nejakú jednu, dve súťaže a už nejako teda vyzeráš, aj keď veľmi priemerne, samozrejme, lebo za 2 roky nesíneš ani hovno, takže už keď nejak priemerne vyzeráš a rozhodneš sa, že budeš trénovať napríklad svoju kamošku, svoju mamku alebo svojho bratranca alebo nejakých svojich dvoch kamarátov, aby si im pomohol, aby vyzerali tak aspoň ako ty, tak dobre, to ešte pochopím, alebo keď spravíš taký nejaký detský jedálniček alebo takéto niečo, že dobre, že pomôžeš okruhu, svojmu okruhu tých blízkych ľudí alebo nejakých kamarátov, že ti dajú na to nejaké drobačiky, aby si mohol kúpiť proteín alebo aby si mohol kúpiť metandienom prvý veš do kuri, aby si proste okusil proste, čo to je jazdiť na Ferrari, aj keď samozrejme požičanom metandienom nie je žiadne Ferrari, ale jasné, že si ešte posratý si proste aplikovať do svalu, takže ti to bude úplne stačiť. No a to isté čajočky, tý kokos, proste pozerám si Instagram a každá druhá fuchtla, čo má síce pekné fotky, ale to, že to 10-krát vyredušovala, to, že sa natáčala s Ričou pred zrkadlom a to, že sťahovala brucho, tak to už nevidíš. A takéto čajočky, čo denne ukazujú svoju formu, takým štýlom, že vyťahnem si legíny nad pupok, a dám si športovú podprsenku a mám toľko to mi je vidno z brucha, 10 cm a stiahnem brucho a ukazuje tý kokot, že wow, že aké ono má brucho, ne? A pozrieš sa aj na stehna a stehna. Zaliaté, tučné, plné krčových žil a dotrhané. Takže niečo tam nehrá. No a čo tam teda nehrá? No, povedz mi ešte na to nejaký svoj názor. Ty ho sám dobre vieš a samozrejme sa s tým stotožňujem, čo si ty povedal. Presne tak. Ono je to, nazviem to tak fakt, že ja sa normálne čudujem tým ľuďom proste, že nemajú trošku hanby proste ponúkať takéto služby, hlavne tieto čajočky, o ktorých sa bavíme, ktoré dajme tomu možno dokopy 2 roky cvičia a už ti chcú dávať také know-how, proste už sú zrazu makronutrient poradcovia, oni tréningy a podobne proste, takže ja sa smiem na tom, že proste takýto človek, čo ti môže odoznať? Hej, proste, aké skúsenosti, alebo čo ti môže dať proste taký človek. A neraz sa mi stalo aj to, že som videl proste u nemenovanej jednej pseudo-fitnesske, ako dávala vlastne stravovací plán, kde síce bolo rozpís jedal, ale proste gramáže tam neboli. Povedz si, ako ľudia, proste pochopte to, že ako proste vy, keď chcete schudnúť, tak logicky, samozrejme, musíme to opakovať, musíš byť v kalorickom deficite. A ako ty môžeš vedieť, vlastne, či si v kalorickom deficite, keď ty nemáš tam k tomu jedlu, k tým surovinám, nemáš popis, aká je gramáž? Máš tam kuracie meso, rýža. A čo keď ja si dám pol kila rýže? Alebo ja neviem, pol kila kuracích prs? To je diametrálny rozdiel, tam môže byť potom kalorický, vlastne taký rozdiel, že proste ty zrazu nechudneš, ale proste priberáš. A nebolo v tom jedaličku ešte aj to, že keď tieto všetky jedlá zješ, tak si môžeš dať potom hoci čo na Slovensku. Presne tak. Že, no, musíš dotržiavať jedálniček, ale inak môžeš jesť hoci čo. Ale ovsené vločky a celozrené chlebíky, tie iba tak trošku. Ale inak všetko môžeš iné jesť, ľudia, však akože to už vidíte, že to je proste na hlavu. Proste ja chápem, že fakt niekto, kto sa v tom nevyzná, proste fakt je to pre ňa španielská dedina, tak možno dobre, OK, ale proste kto trošku do toho vidí, tak vie proste, že tá grama, že je najpodstatnejšie. Je rozdiel proste, aj som to taký, napríklad poviem príklad, tiež taký jedálniček, že na večeru, že tvaroch a lyžica arašidového masla. Hej. Ale tá lyžica arašidového masla môže byť kopcom, kde dajme tomu poviem príklad 60 gramov, čo už máš vyše skoro 300 kalórií a môže to byť lyžica, ktorá má možno 10 gramov.
Takže to je, tam je veľký rozdiel. Takže ľudia, proste spamätajte sa, proste ak neviete, tak proste treba sa skúsených odborníkov, hej, ktorých je tu podotýka málo na Slovensku, fakt, ktorí sa tomu venujú a ktorí vedia, ktorí vám vedia aj reálne pomôcť a poradiť, ale proste hneď nekupujte si takéto proste plány, či už tréningové alebo stravovacie, keď uvidíte hociakú fitnessku, ktorá proste má umelé kozy, sa tam pretrčá, proste rytm ukazuje a presne jak Juro hovoril, že proste vy nevidíte, čo je za tým. Proste tie filtry, tie efekty, proste stačí, keď trošku nohu inak vytočí a ten zadok viac je vypuplý. A proste koľkokrát sa nám stalo, že proste tú dotyčnú fitnessku sme videli naživo a ako nechcem akože nikoho uražať, ale proste vyzerá ako hovno. Vyzerá, ja. Zaliatá, tučná proste a takáto vám má dávať rady proste, keď sama vyzerá o hovne proste. Nehovorím, že musí vyzerať celý rok ako na súťaž, to není možné, hej. Lebo predsa len je fakt veľký rozdiel, keď je predsúťažná dieta a keď je normálna dieta pre normálnych ľudí, ktorí cvičia, hej, čo sa nepripravujú na súťaž. Ale proste, aby bola furt zaliatá a podobne, what the fuck, ty kokos, aha, tak akože. Aha, takže hovoríš, že rýžové chlebíky troška, ale vlastne večer si môžem dať, čo chcem. Aho. Takže idem do McDonaldu a tam sa nažerem jak úplný, no, povedal som si, že v tomto videu nebudem používať nadávky, takže keď mi bude dochádzať slovná zásoba, tak viete prečo, lebo rozhodol som sa, že sa budem troška krotiť. Nie sme také zvieratá vyjebané. No, no sa to niekedy nedá, bohužiaľ, proste ja tiež akože si poviem, že dobre, nebudem sa k tomu vyjadrovať, ale fakt akože niekedy, proste keď to niekedy vidím, tak sa mi rozum zastavuje a tam už žiadne iné dobré výrazy sa nedajú použiť. Áno, takže. A presne, a toto video sme vlastne nechceli ani točiť, že s úmyslom nejakého hejtu, ale skôr sme to chceli točiť na to, aby ste sa uvedomili a aby ste nemínali tie peniaze. Máš 40 eur, daj ich mne, chápeš? Ja si za to ty kokot kúpim proteín alebo niečo, alebo sa za to pôjdem dobre nájsť, ale nedávaj ich ty kokos niekomu za online tréning na doma, čo ti jebe. To fakt, daj tie peniaze mne, daj ich mne, veš, takže asi takto. No a čo sa týka ešte tých online trénerok, tak väčšina z tých dievčat, čo robí akože tieto stravovacie plány a tréningové plány, tak idú na jednu pohárovku, na nejaký zasraný Amix Cup, ešte aj tam skončia nejaké čtvrté, piaté a oni potom idú rozdávať svoje know-how, takže mi chceš povedať, ja osobne som bol asi na, možno aj na viac, ako 100 súťažiach v powerliftingu. Z toho možno tak 3-krát som skončil horšie ako tretí. Bol som na majstrovstvách sveta v Maďarsku, na majstrovstvách sveta vo Francúzsku, bol som na majstrovstvách sveta v Poľsku, bol som na svetových pohároch. Niekoľkokrát som vyhral majstrovstvá sveta. Niekoľkokrát som prekonal slovenský rekord v benchprese, v drepe, neviem či aj ne, v mŕtvom ťahu. A ty mi chceš povedať, že kebyže ja idem na týchto všetkých 100 súťaží a na každej tej súťaži by som skončil 4. 5. Chcel by si odo mňa to moje skurvené know-how, ako to dokázať, ako dokázať byť 4. Chceš to odo mňa? Nechcel by si to, ani ty by si to nechcel. To online coachingu by si to bohužiaľ nedal, proste, chápeš? To je úplne o niečom inom, proste, fakt. Hej. No a už presne, že keď sa rozhodneš robiť ten online coaching, tak nepoviem, keď to robí niekto, ako je napríklad Števo Havlík, čo bol náš akoby jeden z najlepších profikov, alebo aj keby to robil Jaro Horvát, alebo Majo Čambal a proste jednoducho skúsení ľudia, ktorí sú niekoľkonásobní majstri sveta, tak jasne. Za takéto informácie sa ti oplatí platiť. Ale ty mi chceš povedať, že ty si si kúpil od nejakej náctiročnej baby, čo má 16-17 rokov, čo bola na jednej súťaži, skončila 4.-5. Ty mi chceš povedať, že od nej si si kúpil tréningový plán alebo stravovací plán a že v tom tréningovom pláne bolo, že výpady s jednoručkami 4 série po niekoľko metrov? Po niekoľko metrov? To vážne, ty kokot? A za to si zaplatil 50 eur a od tej baby, alebo od tých bab si to jednoducho kúpi strašne veľa bab, čo ich sleduje, lebo každá má 20, 30, 40 tisíc sledovateľov a jednoducho úplne to hypujú a tak budeme vyzerať jak ona a hento, tamto a ty vôbec napríklad nevieš, že tá čajočka má si tie stiahnuté brucho a vyzerá tých 10 cm dole, ale keď si stiahne tie leginy, tak ty tam nevidíš tie faldy. Ty nevidíš, ty kokody, aké má ona dotrhané stehna, jak ich má postriované.
a aké to má na ňu dopady. Ty ani nevieš, že či tá baba je vlastne naturálka, alebo či si tam prisypáva oxandrolom, alebo jednoducho nejaké iné látky. Ty nevieš, či ona užíva klemuterol. Ty vôbec nevieš, či ona takto trénuje a vôbec nevieš, akú má stravu. A vieš, čo najviac nevieš? Že tieto baby, keď začnú v 15-tich a začnú robiť takéto extrémne veci, že v 16-tich má čajka na súťaži 50 kg a potom pribere na 75 kg a vyzerá jak koň, ty kokot. A že ona hovorí tomu, že to je booty. Toto je booty. Počúvaj, ja mám 110 kg a mám 1,80 m. A keď priberem na 120, stále mám sixpack na bruchu, ale vieš, ak sa cítim? Cítim sa na hovno. Jednoducho cítim, aká je to obrovská zaťaž na môj organizmus. A čajka, čo má 1,70 m a za rok pribere 20 kg. A tých prvých 10 kg pribere hneď po súťaži. Ona tomu hovorí svaly, ja tomu hovorím tuk, skurvený tuk. A ona tomu hovorí svaly, ona tomu hovorí buty, lebo to dobre vyzerá na fotkách. Ale jak sa ona musí cítiť? Jak musí byť v piči? A to má len 16-17 rokov. A predstav si, že tieto čajky stále cvičia. A skúsi, vieš to predstaviť? Čo keď národ prestanú cvičiť? Tá čajočka extrémne pribere. Dojebe sa aj cyklus, nebude mať krámy a bude mať tak dodrbaný život, pretože áno, oni možno aj vyzerajú dobre, v realite ne, a na Instagrame možno aj vyzerajú dobre, ale to je rozbehnutý vlak. A ten vlak, keď zastavíš, on sa už znova nerozbehne. To mi ver. Presne tak. No čo by si k tomu povedal? No je to tak určite, presne tak. Ešte k tomu by som možno doplnil to, čo je, dá sa povedať, ešte horšie na tom, je to, že proste tí ľudia vás môžu fakt, že dodrbať, hej, po zdravotnej stránke, ale hlavne sa to týka žien, proste, či už ten menštruačný cyklus alebo podobne. Takže ono vždy treba hľadať v tom nejakú tú rovnováhu a hlavne fakt treba vedieť, alebo treba si dávať pozor, komu sa zveríte do rúk, lebo fakt, že to už není sa randa, to už potom hraničí vlastne so zdravím a fakt si treba na to dávať pozor. Takže viac menej všetko ostatné si povedal, ja som len chcel toto doplniť, lebo fakt, že to sa dosť často stáva, že vlastne ženy sú v takom buď deficite, extrémnom, že proste jednoducho aj tie tuky, ktoré sú veľmi dôležité pre ženu, lebo jednoducho majú úplne iné hormóny ako my muži, tak jednoducho vypadáva menštruačný cyklus a podobne a tie baby v tom lepšom zmysle slova sa môže z toho dostať počase a v tom horšom prípade proste jednoducho sa im to môže tak pokaziť zdravotne, že do smrti už sa im to nemusí nejakým spôsobom dať do tej rovnováhy, tie hormóny a podobne, takže určite dávate si na toto ľudia pozor, není to sranda. To je presne to a tie baby sa stále tvária, ak vyzerajú dobre, lebo proste ty vidíš toľko to z ich brucha a vidíš hriť, ale tie mladé baby, pozri si tie bikinárske súťaže, ani jedna poriadne nemá sixpack na bruchu a stiahnuť brucho na fotku to dokážem aj ja, ale pozri si to, aké majú nohy, každá jedna z nich si pridá fotku len s filtrami na nohy a aj cez tie filtre to je vidno, dotrhané nohy, postrie. No dobre, maličký strih a sme opäť ready. No a skončili sme pri tých formách, že vlastne ty vidíš z tej ženy toľkoto, 10 cm brucha stiahnutého, čo tam má leginy a športovú podprsenku a vidíš jej hriť. No ale ty to nevidíš naživo. A oni aj keď tú formu hociak prezentujú, hociak hypujú a je to tamto, tak jednoducho to, že majú konské nohy, tak to neznamená, že a konskú riť, že v realite to je naozaj také dobré, alebo v realite to také není. V realite je to proste plné tuku a jednoducho, no, aj keď hovoria, že ideme do wellness a hento tamto. Pozri sa, ak vyzerajú wellnessky v Amerike. A tak, a jednoducho wellness kategória, to je proste pre Brazilčanky, chápeš, a nejaké Slovenky. Vy v živote nebudete mať kokodrite, ak nejaké Brazilčanky. Na to musíš mať jednoducho genetiku a narodiť sa s tým a mať proste extrémne veľké stehná, tak jak to má tá čajka, čo má tú svoju skupinu DNA, čo tam trénuje tí kokoté baby na Instagrame. A kde oni majú proste formu? Vidíš toľko to z brucha, vidíš tučné nohy, žilnaté a potom vidíš, non-stop vidíš zaliaté ramena a zaliaté ruky, lebo oni 4 krát do týždňa cvičia nohy a necvičia chrbát a jednoducho tú formu nemajú. Však, keď sa pozrieš na ruky, ja mám teraz 110 kg a vidíš toto, tak to je pod 10% podkožného tuku a to nemám ani žiadnu dietu a tak. A kde by to ona nejak dosiahla? To ja sa nevenujem ani nejakému bodybuildingu ani nič, ale robím si silový tréning a oni stále hovoria forma, hento, tamto, jak super vyzeráme a jak to hypujeme a tak, ale pritom to tak není. Naživo to proste vyzerá tučné.
No a fakt, že máme tu pár žien, čo to vie robiť, ale jednoducho tieto mladé baby, to nevedia robiť. A tie extrémy proste, že po súťaži alebo na súťaži mať 55 kg, potom to vyhnať na 75 kg, stále pri tej výške 170 cm, tak to je extrémna zaťaž. To je extrémna zaťaž na telo a hovorím 2, 3, 4 roky, konec. Buď ti skrachuje srdce, alebo ti z toho skrachuje psychika, lebo hovorím, prestaneš na 2-3 mesiace, 2-3 mesiace cvičiť a budeš jak prasa. A to bude už vlak, rozbehnutý vlak sa zastaví a už sa nepohne. Ja ti poviem, že kde máme dneska všetky tie naše slávne fitnessky, tie majsterky Európy a hento, tamto, bla bla bla. No už ani jedna tu není, lebo nakoniec každá po 3-4 rokoch sa prizna, že tréner do mňa pral steroidy, musela som si dať opraviť prsia, hento, tamto, dojebali ma a tak. A ty sleduješ takúto nejakú svoju babu, nejaký svoj vzor alebo nejakého svojho chlapca, nejakého buzeranta, nejakého fyzika, proste trápka, čo nemá za sebou nič a robí sa, že fitness tréner. Sleduješ týchto ľudí, sleduješ ich 2-3 roky, sleduješ ich, jak idú hore, no a ty si myslíš, že budeš jak oni, lenže budeš ich nasledovať 1 rok a pol a on proste po tých 3 rokoch zrazu usekne a zmizne z tejto fitness scény a už sa nevráti. A takých je tu X, lebo je rok 2020, ja si nepamätám majster Slovenska vo fyzik 2019, 2018, 2017, ja neviem, čo to boli za ľudia. A kde sú tí ľudia, čo nás reprezentovali na Európe, kde sú tí fyzici, čo vyhrávali majstrovstvá Slovenska, tak nevieš, kde sú, proste každý sa na to vysral. Lebo ich to proste prestalo baviť, lebo robili extrémy, na ktoré nemali a skrachovala im z toho psychika. A proste ty vidíš tie baby v tých rokoch od tých 15 do tých 20, to je to ich najlepšie, lebo sú mladé, tak ešte dokážu ustať aj takéto extrémy. Ale proste príde rok 22, 23, 24 a už zrazu metabolizmus takto nebude pracovať. Už zrazu, aj keď tam posielali nejaké sypačky, sa to na nich začne ukazovať. A už zrazu im jednoducho tá psychika na tom, aby to mohli ťahať ďalej, nebude stačiť. Takže vlastne jediné, čo z toho vyplýva, že netreba sa riadiť tým, že pozri sa na Instagram nejaké čalačky, že tam má 100 000 sledovateľov, čo tam má len samých uchylákov pojebaných, lebo si pridáva polonáhe fotky. Ty sa na to pozrieš a povieš si, wow, tá je jaká dobrá, alebo wow, tá je jak dobre vyzerá na tej fotke, alebo ty kokos, tam má jaké brutálne nohy, alebo že tam má jaký búty zadok. A proste jednoducho budeš ju kopírovať, no a zrazu to tá baba nebude a nebude tu kvôli tomu, lebo sa dojebe. Čo rýchlo príde, to rýchlo odíde, jednoducho tak to je. Hlavne tie ženy, čo si pridávajú fotky, tak veľa ľudí to nevie, ale proste jednoducho, keď väčšinou je nejaká fitnesska sa pripravuje na súťaž, tak si spraví fakt, že strašne veľa fotiek, hoci kde, za hociakých okolností a podobne, a potom ich pridáva, dá sa povedať, celý rok. A vy ste v tom domnení, že tá žena vyzerá non-stop stále takto, ale ona tak nevyzerá proste jednoducho. Proste není reálne, proste, aby sa tá žena, ja neviem, keď má 5-6% tuku, aby sa takto držala s takouto súťažnou formou celý rok, to neexistuje proste. Preto vy ste v tom ako keby domnení, že proste tá žena stále tak vyzerá, chcete tak vyzerať, ale proste realita je úplne niekde inde. Takže aj toto treba brať do úvahy. Presne tak a hovorím ti, pokiaľ si dá začiatočník, jebať nejaké online tréningy, radšej sa pohrab na tom YouTube, niečo si vygoogli, a investuj proste troška svojho času, nauč sa tie cviky, pozoruj to a jednoducho to ti bude stačiť. A jebať nejaké online tréningy a tréningové plány. Dobre, takže máme tu maličký strih, ale sme pri konci a dal by som také zhrnutie celej tejto témy. Vôbec neberte toto video ako nejaký hejt, alebo že sa do niekoho navážame, alebo niečo podobné. Ale jednoducho chceli sme to ozrejmiť ľuďom, nejakým nováčikom a tak, aký je náš názor na celé tieto online coachingy a tak. Ako som povedal, pokiaľ si začiatočník, online coaching bez nejakého stretnutia s tým trénerom a bez toho, aby vedeli, ako si na tom s kondíciou, s telom, aký máš pohybový aparát, je úplný nezmysel. Takže na to zabudni, to skorej si naštuduj niekde sám na YouTube, na Google. A jednoducho, čo sa týka tých trénerov, 16-17 ročných, čo za 2 roky boli na jednej súťaži a majú vyskúšaných x diet, proste za 2 roky nestíneš ani spoznať svoje telo a ne ešte, aby si mohol radiť niekomu tréningy,
tak to je podľa mňa takisto blbosť. No a čo k tomu povedať? Treba si vybrať trénera, čo má nejaké skúsenosti, čo má niečo odsúťažené, čo má reálne výsledky. Tvoj názor? Jasne, presne tak. Chceli sme vám svojím spôsobom len otvoriť oči, aby ste sa nezverili tým pseudotrénerom, ktorí, dajme tomu, cvičia 2 roky, ešte sami nepoznajú svoje telo, lebo to sú fakt, že roky disciplíny a všetko okolo toho. Takže v každom prípade proste neberte to ako hejt, len sme vám chceli otvoriť oči a určite dobre popremýšľajte, komu sa zveríte do rúk, lebo proste je to dosť dôležité, ak to myslíte samozrejme vážne. Takže dá sa povedať toľko k tomu. A ďalšia vec, tie ženy na tom Instagrame, tomu netreba veriť ani jednej, pretože filtre, upravovanie fotiek a už len keď niekto na to, aby nahral nejakú story, tak si musí dať na seba kilo make-upu, lebo už aj v tom storyčku by vyzeral na prd. Tak to jednoducho není o čom. A jak som povedal, môže začať v mladosti skoro dávať bomby, ale jak rýchlo to príde, tak rýchlo to odíde jednoducho a sú to bukvice, jednoducho. Presne tak, treba si na to spraviť svoj názor, vždycky sa zamyslieť nad tým, keď sa niekomu zveríš do rúk a jednoducho sledovať ľudí, čo sa do toho vyznajú. Takže sleduj nás, jemni tam odber na ten kanál a čekuj tohoto nového medveďa, čo máme po bytku. A kľudne, tí, čo máte nejakú zlú skúsenosť s takýmito trenérmi, tak kľudne zanechajte nejaký koment k tomu, alebo viem aj z môjho okolia, že dosť veľa ľudí bohužiaľ takto poglahlo, alebo teda sa sklamalo v týchto pseudotréneroch, takže kľudne, ak ste máte nejakú skúsenosť, kľudne sa vyjadrite, nechajte tam komentár, samozrejme nejaký odber a určite očakávajte do budúcna viacero videí a určite budú zaujímavé. Presne tak, nechaj komentár na YouTube pod videom, v kľude toto video zdieľaj, keď sa ti to páči. A keď máš na toto podobný názor, proste jednoducho roky driny tvrdého tréningu, to neojebeš. Ja trénujem od 15 rokov, mám 27 rokov, hovorím, bol som viac ako na 100 súťažiach, nebudem to hovoriť, čo všetko som povyhrával a tak, lebo vôbec nepotrebujem takýto seba hype. A každý, kto nás pozná, tak jednoducho vie, jak to je. A dúfam, že týmto videom som vám otvorili oči. Čaute. Presne tak, estrogen killer, čaute. Zespoň kot.